vás jedia. Ale Janík, daj si dole toto. už neriešte gate. Hej. A sovička. Môžeme začať. Takže vážené dámy, milé deti, ešte raz vás srdečne vítam tu v našom areáli, hlavne v Sokoliarskom areáli, tu na Bolíne. Vlastne celá pointa tejto vašej návštevy aj sú tieto vlastne dravce, tak trošku vám túto prírodu priblížime aj v sokoliarskom štýle. A prečo vám o tom sokoliarstve aj trošku porozprávam? Sokoliarstvo je staré 4000 rokov. Prvé poznatky sokoliarstva máme z ďalekej stepy Ázie, ako je Kirgízia, Mongolsko, Kazachstan. Rozkvet sokoliarstva bol zaznamenaný v stredoveku. Bolo to vlastne obdobie kráľov, kde vtedajší panovníci boli tak uchvátení sokoliarstvom, že zabúdali na svoje panovnícke povinnosti. Budovali na svojich hradoch sokoliárne, budovali celé dediny, kde sa sokoliari starali o ich kráľovské sokoly. V vtedajšej dobe držanie takéhoto sokola znamenalo ohromný majetok. Vykupovala sa nimi sloboda, urovnávali sa vojnové konflikty. Z takých známych sokoliarov u nás z Veľkomoravskej ríše bol knieža Svetopluk. Z veľkých cestovateľov bol to Marco Polo. Z ďalekého východu bol to Čingis Khan, alebo jeho vnuk Kublaj Khan. Bol takým veľkým sokoliarom, ktorý usporiadaval veľkolepé výpravy, na ktorej sa zúčastňovalo až 10 000 sokoliarov. Z takých známych sokoliarov bol aj Karol Veľký, ktorý vydal zákon. Tento zákon trval pomaly 300 rokov, kde krádež alebo usmrtenie sokola sa trestalo tým trestom najvyšším, smrťou. Dnešné moderné sokoliarstvo je to vlastne umenie loviť pomocou cvičených dravcov. Je to aj ochrana týchto dravcov, zapájenie sa v rôznych projektoch na vypúšťanie dravcov do voľnej prírody. Takže prvého dravca, ktorého vám tu predstavujeme, poznáte ho? Áno, je to sova, už ste blízko. Viete aká? Biela. Snežná. Aká? Správne. Je to naozaj plamienka driemavá. Je to u nás pôvodne žijúca sova, ktorá žije u nás na Slovensku. Nepatrí medzi tie najmenšie, ale za to medzi tie najkrajšie. A viete, čím sa živí taká plamienka? Mesom a ešte? Trávou. Ale čím? Keď mesom? Čo loví v prírode? Myši. Prasa. No,